Priatelia z akadémie, dokážete čokoľvek, volám sa Zenke a v tejto časti budú Felix a Denis vymieňať staré okno za nové. Pozrite sa sami. Montáž okna zaradíme do kategórie 4 z 5. Na projekt budete potrvať približne 1 deň a mali by ste požiadať o pomoc kamaráta. Prvým krokom je odstránenie starého okna. Ako ďalšie potrebujeme vytvoriť otvory pre rám, následne namontujeme tesniacu pásku zvnútra aj zvonka, potom rám zarovnáme a zoskrutkujeme. Škáry vyplníme penou a nakoniec osadíme parapet. Úspora energie a tepelná izolácia sa v súčasnosti v rámci rekonštrukcií stali neodmysliteľnými témami, pričom priestor okolo okien zohráva veľmi dôležitú úlohu. Práve preto chceme naše staré drevené okno vymeniť za moderné plastové. Pri výbere správneho okna môžete samozrejme vopred kontaktovať odborného poradcu vo vašej predajni Obi, aby vám navrhol správny model a príslušenstvo. Najprv rozprestrieme maliarskú tkaninu, aby sme ochránili podlahu. Potom vyvesíme krídlo starého okna. Je to celkom jednoduché. Zatvorte okno a kolíky vytiahnite zo závesov. A keď potom okno znova otvoríte, krídlo sa bude dať bez námahy vybrať. Teraz chceme demontovať okenný rám, takže si zoberieme akumulátorový skrutkovač. Bežne sa rám okna kotví do muriva dvomi až tromi skrutkami na každej strane. Tieto skrutky úplne odstránime. Potom odstránime lišty, vezmeme kladivo a pomocou neho uvoľníme rám. Väčšinou stačí pár buchnutí a celý rám sa dá ľahko vybrať. Teraz musíme ešte opracovať ostenia, pretože pred osadením nového okna potrebujeme mať dokola pevný a čistý povrch. Zvyšky tapiet postriekajte vodou, aby sa uvoľnili. Prípadne si v predajni Obi môžete zakúpiť aj odstraňovač tapiet. Potom sa budú dať ľahko odstrániť špachtľou. Teraz si označíme polohu budúceho okenného rámu v ostení. Vodováhou si naznačíme rovnú čiaru, podľa ktorej sa môžeme neskôr pri montáži orientovať a následne si pripravíme nové okno na montáž. Okná sa dodávajú spravidla predmontované, teda ako v našom prípade s nasadeným okenným krídlom. Znamená to však, že aj toto krídlo musíme najskôr zlesiť. Nasadíme preto novú kľučku a ako sme to urobili na začiatku, odstránime kolíky zo závesov a krídlo sa potom bude dať jednoducho vybrať. Nový okenný rám sa neskôr po stranách spojí s murivom skrutkami a pre tieto skrutky teraz musíme vymerať otvory. Tieto otvory by mali byť umiestnené vo vzdialenosti asi 10 až 15 cm od stropov rámu. My sme zvolili zlatú strednú cestu, čiže 12,5 cm. Ak je vzdialenosť medzi skrutkami väčšia ako 70 cm, ako v našom prípade, potrebujete v strede tretí otvor. Takže týchto 6 otvorov, 3 ľavé a 3 pravé, teraz zmeriame pravítkom a označíme ich. Teraz si zoberieme vŕtačku. Pri vŕtaní sa uistite, že máte pevný podklad. Najlepšie bude, ak to urobíte ako my a rám položíte na drevené lišty a tieto otvory potom vyvŕtate vŕtákom veľkosti 7, čo pri plastových oknách ide väčšinou veľmi ľahko. S prípravou sme však ešte úplne neskončili, pretože ostenia ešte chceme ošetriť základným náterom. Vďaka základnému náteru tesniaca páska neskôr lepšie prilne na murivo. Preto nemusíte základný náter nanášať úplne do ostenia, ale len po značku, ktorou ste si označili, kam bude okenný rám siahať. Základný náter necháme najskôr zaschnúť, čas schnutia závisí od údajov výrobcu. Keď všetko pekne vyschlo, môžeme umiestniť tesniace pásky. Najprv však musíme k rámu pripevniť profil parapetnej dosky. Profily parapetnej dosky sa pripevňujú na spodný okraj okenného rámu. Aký profil presne potrebujete, to najlepšie zistíte v predajni Obi. Pri rezaní ho položte na rám a označte miesto, na ktorom ho chcete odrezať.
Na rezanie odporúčame použiť pílku na kov a šablónu na rezanie. Tak a potom môžete vložiť profil do rámu a upevniť ho. Posledný test. Zapadá okno do ostenia? Áno. Potom prejdeme k ďalšiemu kroku, ktorým je nalepenie tesňacej pásky. A tu platí nasledovné. Zvnútra tesnejšie ako zvonku. Zvnútra by malo byť všetko čo najlepšie vzduchotesne utesnené a zvonka musí mať preniknutá vlhkosť, možnosť absorbovať sa. Preto okno utesníme dvoma rôznymi tesňacími páskami. Dovnútra sme použili obojstrannú lepiacu tesňacú pásku na okna, ktorú oblepíme z vnútornej strany okolo rámu. Tu v rohoch nechajte ako presah takéto malé slučky, aby páska aj tam poriadne tesnila a podobne postupujte aj pri koncovkách. Aj tu nechajte malý presah a potom ho zlepte. Na vonkajšiu stranu okenného rámu použijeme dekompresnú tesňacú pásku. Tá je ideálna na utesnenie škár na vonkajšej strane medzi murivom a okenným rámom a odvádzanie vlhkosti smerom von. Dekompresná páska je výrazne hrubšia ako bežná tesňaca páska, no pracuje sa s ňou takisto veľmi dobre. Je samolepiaca a pripevnite ju po celom obvode vonkajšieho rámu. Bočné časti profilov parapetnej dosky takisto utesnite kúskom dekompresnej pásky, ktorú ste predtým odstrihli na mieru. Teraz môžeme začať vkladať okenný rám. Najprv ho však musíme dokonale zarovnať. No, našťastie na montáž okien existujú títo malí a naozaj praktickí pomocníci. Vzduchové vankúše, ktoré možno nafúknuť podľa potreby. Na optimálne zarovnanie okna potrebujete 4 takéto kúsky. Vodováhou potom skontrolujte, či je všetko v rovine a pomocou vzduchových vankúšov posunte podľa potreby doľava alebo doprava, kým nebude okno presne tam, kde ho chcete mať. Pri kúpe okna dávajte veľký pozor, pretože okno by nemalo mať od muriva odstup väčší ako 13 cm. Dekompresná páska sa síce ešte rozpína, ale len do 3 cm a potom nebude okno dostatočne tesniť. Pred kúpou je teda potrebné dbať na presné zmeranie a v prípade otázok sa radšej poradte s odborným poradcom. Ak už všetko presne sedí, môžete okenné rámy priskrutkovať. Najjednoduchší spôsob je rovno použiť už vyvrtané otvory, ale samozrejme len vtedy, ak máte na to vhodné skrutky. My sme použili samorezné skrutky na okenné rámy, ktoré sú špeciálne navrhnuté pre betónové, vápenno-pieskové tehlové steny a podobné murivo. Tieto skrutky bezpečne spoja okná s murivom aj bez moždiniek. Skrutky pripevnite jednoducho akumulátorovým skrutkovačom. Skôr, než ich definitívne utiahnete, pomocou vodováhy skontrolujte, či je všetko v rovine. Potom môžete vzduchové vankúše odstrániť a okenný rám bude perfektne sedieť v ostení. Aby ste mohli pokračovať v práci, musíte ešte počkať, kým sa roztiahne dekompresná páska. Riaďte sa pokynmi výrobcu. Predtým, ako sa pustíme do opracovania škár, postaráme sa o vonkajší parapet. Pod ním bude totiž umiestnená špeciálna tesniaca páska určená do vonkajšieho prostredia. Vpravo a vľavo necháme presah, ktorý jednoducho prehneme, odstránime spodnú lepiacu fóliu a presah nalepíme priamo na stenu. Teraz príde na rad vyplňanie penou. Na to je určená špeciálna pena na okná, ktorá sa dá jednoducho nastriekať priamo z nádoby. Odporúčame nasadiť si ochranné rukavice, nádobu s penou dobre pretrepať a potom pomaly a rovnomerne nastriekať penu do celej škáry medzi okenným rámom a murivom. Tu potrebujete mať pokojnú ruku, pričom nesmiete nechať žiadne medzery. Ak sa pena dostane vedľa, ihneď ju odstráňte, inak sa prilepí. Potom počkáme 1 až 2 minúty, kým pena trochu zväčší svoj objem a zoberieme si vytláčaciu pištoľ a lepidlo na fólie. V spojení s lepiacou páskou sa zabezpečí ešte lepšia prilnavosť. Lepidlo na fólie naneste aj po celom obvode okenného rámu a presne tam, kde končí okenný rám. Potom odstránte ochrannú fóliu tesňacej pásky a nalepte ju na murivo. Stavebná pena sa môže teraz za tesňacou páskou ešte viac rozpínať, vďaka čomu bude okno optimálne utesnené.
Teraz môžete definitívne zavesiť a namontovať okenné krídlo. Stiahnite ochrannú fóliu, namontujte okennú kľučku a hore na závesy nasaďte ešte ochranné kryty. Nakoniec chýba už len jedna vec, vonkajšia parapetná doska. Tu neskôr priskrutkujte tromi skrutkami. Najprv musíme ešte vyvrtať otvory pre skrutky. Vonkajšie skrutky umiestnime vľavo a vpravo s rozostupom 5 cm od okraja a tretiu do stredu. Na vrtanie použijeme akumulátorový skrutkovač s vrtákom do kovu veľkosti 3,5. Aj v tomto prípade odstráňte ochrannú fóliu a na pravú a ľavú stranu parapetu nasaďte ochranné kryty, kým nebudú v 90-stupňovom uhle. Napokon pripevníme vonkajší parapet, použijeme na to akumulátorový skrutkovač a 3 klampiarske skrutky. Na 6 skrutiek v okennom ráme ešte nasadíme ochranné kryty a to je asi tak všetko. Teraz už stačí len upratať stavenisko a hotovo. Vaše nové okno sa vám určite bude páčiť a ako vždy, neváhajte nám zanechať komentár, ako sa vám tento projekt vydaril. Náš spoločný okenný projekt je teraz na konci a ak máte záujem o ďalšie videá na tému domáce majstrovanie, ste na našom kanáli úplne správne. Dokážete čokoľvek z obi.